Zdravím všetkých pri sledovaní ďalšieho pokračovania Hearthstone. Mám tu teraz bratranca so sebou a budeme hrať arénu. Zdravím všetkých. Tak poďme rovno na tú arénu. Áno. Máme našetrené nejaké tie goldy, takže ja, môžeme sa tu rozbiť toho to. Dosť, no. Tak nehral som arénu, hral som väčšinou ten ranked mače. Áno. No čo nám to hodí? Warlock je obľúbený, ale je tu Roach a Mag. Mag bol teraz nerfnutý, tak to asi nebudeme dávať. No jasné. Ale môžeme skúsiť Roacha alebo Warlocka. Čo myslíš? Obidvaja sú akože tiež moji obľúbení a za toho Roacha v poslednom čase veľmi rád hrám, ale aj za toho Warlocka, tak je to na tebe, vyber si. Tak ideme Warlocka. No, ale dal si one, Roacha. Roacha, čo to... OK, pohode. Už by som klikol mimo. Pohode, však obidvaja sú v pohode, ako zábavne za ním. Záleží, aké karty vyfasujeme. No, tak toto je zaujímavé. Tú kartu nepoznám. Toto je veľmi dobrá karta, to Shadow Flame, no, ale... Aha, čiže zabijem si vlastnú jednotku koľko má atak, toľko robí všetkým nepriateľom. To je no, celkom zaujímavá karta. To je dobrá ako karta. Doomguard 5-7, nie je zlý, také, ale... No, až o dve karty prídeš. Prídeš no, o dve karty, presne. Nevýhoda. No, ale Emperor tak, Cobra je dobrá. To není zlé, ale on väčšinou vydrží tak jeden taký, jeden útok a potom... No, niečo zabije síce, ale neviem. Ale ja by som išiel, neviem, ja by som dal Flame. Ten Shadow Flame, no to sa hodí. Máme Shadow Flame, uvidíme. Veľa. No, tu by som asi určite Yeti. Toho Yetiho... Zatiaľ by som dvojku ešte nedával, aby nám došli nejaké... 3-1 je málo, to hneď umre. To je, no, to je nič. Ako niekedy sa to zíde ten charge mať, ale je také, on je len tak na jedenkrát. Dajme toho Yetiho. No, ten je taký solidný. To je tak z Paladinovho deku. Tak tu len tieto 4 dve... damage, počkaj, 4 áno, damage áno. A... Dostaneš, dojdeš o kartu. Ideme o kartu. Alebo tu je... Divine Shield a 1-1. Aha. A to sa asi démona, to sa neoplatí vôbec. No, to. Zničí démona, vráti nám 5 života, no. To sa neoplatí. To sa neoplatí, varene, ne, to ne. Ani normálne, ale... Toto není zlé. Není zlé na začiatok, na začiatok. Áno, že keď to môžeš niekedy aj buffnúť trošku, ona má ten Divine Shield. Neviem. Zoberme tohto. Tak, zober, daj, no. Aby sme mali nejakú jednotku. No, toto je zaujímavé. Questing Adventurer, či ak sa to povie. Ten má, vždycky keď ti dáš nejakú kartu, dostane 1-1, život aj útok. Ja som s týmto zabil kopec ľudí. Nabuffoval som ho až na 12, 11 alebo tak, úplne brutálka. Hlavne pre Rogue deck. Áno, tam, hej, lebo tam veľa kariet, tam komba používaš. Hej. Toto je tiež veľmi dobrá, tá stredná, tá je veľmi dobrá karta pre mágov a takí, čo majú veľa spelov, aj pre týchto warlockov. To je veľmi dobré, lebo ti to hneď hodí kartu, pokiaľ aspoň vydrží dve kola, a to by mal, niekedy aj viac. A aj táto karta není zaujímavá. Void Terror. Je zaujímavá, že ako no. Niekedy sa to ako, je to dobrý rush, ale... Keď máme už nejakých 2 miliónov, tak oni vlastne hodíš ho medzi nich, on ich zabije a dostane ich život a útok. Áno, všetko si zoberie na seba a v podstate môžeš mať len jednu, nejakú jednotku a keď už potom chceš akože tohto dáš a on zožere tú jednu. Áno. Ale ja by som išiel na tú peťku si myslím a on ti dá aj kartu. No budeme potrebovať ťahať karty. Hej. Miesto, aby sme nedali život. Hej. No tuto je to, myslím si, že asi jednoznačne by som dal toho Murloka, lebo to, ten Restore 2 Heal, tak to niekedy na začiatku ani nepoužiješ a je to zbytočné. Dve je málo. No. Dve je málo. A tí murloci to aspoň ti dá ešte ďalšieho. Presne, to sú dve jednotky na ploche. Môžeme tohto hneď na to hodiť. Nebol. Nezobrali sme si ho? Ja si myslel, ono nejaký buff alebo niečo. Nezobrali sme toho psa. Vieš, to sme mohli hodiť medzi murlokov, aby dostal ich... Áno. Nevadí, však bude ešte možno. Tak, ale dobré, to je murlok je v pohode. No, Summoning portál. To je veľmi dobrá vec, to som mal. Veľmi hodí. Ja som mal 2 minulé v arene a som ale s tým to, robil ako... Totálny bullet magnet. Je to taký taunt, no. Všetci sa na to sústredia. Je to dobrý taunt, no, len
No je to také máme ako... Máme tu začiatočnícky tán, ale má dva života. A ten je slabý, to nič. Je strašne slabé a to ti... Dal by som ten jeden portál, no. Portál, no, tiež si snáď myslím. Snáď sa zíde. Mal by sa zísť. Acidic Swamp Ooze je veľmi dobrá karta. Áno, keď hráš proti nejakému, čo používate zbrane napríklad, aj široké spektrum, môže to byť Hunter, môže to byť Warrior, môže to byť... Paladin. Paladin, môže to byť Roach a... Jo, veľmi dobré využitie. Áno, áno. Aj ten Orc je veľmi dobrý. Ten Orc je dobrá. S tým kombom, keď dáš napríklad ten portál hore, tak bude stať o 2 menej. Čiže hej. By bol tak ako... By sme ho dostali za 4. No. Tak by bol veľmi dobrý. Ako, ale jak chceš, je to na tebe, aby som volil medzi... Toto je tiež není zlá karta. To je väčšinou, no. Keď si chceš potiahnuť. Áno, možno keď si mag a ešte mu ubereš, vieš, jeden život, tak ti dá jednu kartu, ale... Záleží, že koľko dostaneš z neho kariet, no. Väčšinou ti ho zabije na jeden krát sa snaží a tým pádom... Potiahneš len jednu kartu, No to je dosť také, no. Tak bereme asi tohto. Daj, no, aspoň zničíme nejaké. Ale ďalší Murloc. Ale na druhú stranu máme aj Flame Imp. To ja používam dosť často. Ktorý bol nerfnutý, že dával 2 damage vlastnému ako tebe. Áno, teraz áno. Dáva 3. Aha. No asi myslím si, že na začiatok je... Môžeme rushovať Murlocmi. Áno, neviem, no je to na tebe. Alebo Flame Imp. Ono zase tá 3-2 asi až tak neurobi to. Skôr by som si nehal tie 3... ten 3 heal, ako by som radšej použil tých Murlocov. Lepšie mať viacej jednotiek na ploche. Áno, jasné. Tu by som dal Direwolf Alpha. To aby, dobre, môžeš. Na tých Murlocov, keď môžeš buffnúť ešte plus jeden útok. Môže byť, hej. Zase všetko sú to celkom dobré karty. Ale dal by som toho teda. Ja som zvyknutý, že ja si pamätám karty, čo mám vo svojom builde. No, tuto, z týchto nepoznám ani jednu. Nepoužívam teda. Ja používam veľmi moja obľúbená ten Demolisher. To je úžasná Demolisher. Karta. On dáva 2 damage random, čiže môže dať aj jemu, herovi, alebo jednotku. Ale je to veľmi dobré. To je skôr jak taunt, lebo tiež sa snaží zbaviť, aby každé kolo mu nedal 2 damage, takže... Jasne. Takže dal by som asi ten Demolisher, toho Demolishera, lebo ostatné tu vyzerajú. Určite ne tú strednú, lebo ten Arcane Golem, to je... On dá veľkú výhodu nepriateľovi, že mu dá jeden mana kryštál navyše a potom ty to ťažko dobiehaš, má potom veľkú výhodu. Sice má charge a niekedy sa to dá použiť, ale... Možno nejaká dorážka, ale áno, toto je lepšie. To je lepšie, určite. Je to troška RNG, ale... Hej, ale... Oplatí sa to. No. A zase máme toho Swamboos, takže to neviem, že či ho dať, alebo... Tento sa hodí skôr pre mága, pre prista. Hej, ale... Máme tu Korhan, lenže ten má strašne málo života. Ja tak by som povedal, dal... Sedmičkový. No, ten sa neoplatí. Dal by som ďalšiu lepšie bojku. Ten... Áno. A potom budeme dávať nejaké tie... Ďalší summoning portál. A máme nejaké, ešte nemáme moc veľké jednotky. Veľké tu máme jednotky, jednu peťku, zatiaľ sa... No potom budeme musieť nazbierať nejaké šesky, sedmičky alebo niečo, aby sme... Áno. Ale sme na 11. karte, tak no, ešte máme čas. Tak čo, ideme na ďalší portál? Ja by som dal ďalší portál. Dobre, no, OK. Keď sa podaria dva portály na YOLO portál, plochu, tak to... No. To bude celkom dobré. Tuto tá trojka je veľmi silná a ten Sukubus je tiež dobrý, ale prídeš o kartu a ja by som si radšej držal karty čo najviac a tá trojka je veľmi dobrá, lebo vydrží dva útoky väčšinou, lebo má ten Divine Shield, takže a trojek máme málo, takže by som dal trojku asi. No, plne súhlas. No, tuto zase Blood nejaké... Raptor, Elven Archer, to znamená 5 healov, Abusive Surgeon je celkom ináč dobrý. Áno, niekedy sa veľmi hodí. Tak buď to naľavo alebo napravo, no. Bloodfen Raptor je dobrá cena, lebo to je dvojka za 3-2. Áno, to je v pohodičke, no, to je také. Zobral by som toho Raptora asi. Dobre, kľudne, hej, radšej toho, no. A tuto by som zobral asi, neviem, že či si chceš, ty ako Warlock nepotrebuješ si zase tak na karty ťahať, čiže to, ten inžinier, nový inžinier netreba. Dobre, tak to vyhodíme. A tá sova je strašne ako, ona má ten silence, ale ostatné má úplne hrozné ako tie štatistiky, že hneď zomre.
Čiže dal by som toho Tigra, no. Čiže 5-5 mali, áno, aby sme mali, hej. Stealth. Áno, to je veľká výhoda, že je neviditeľný, takže... Ďalší skumulinko. To už je veľa, to už je veľa. To už je moc. To stačia dva, no. Treba si postaviť tak iba zo summoning portálu. No. Vieš čo, tu by som dal tú trojku úplne naľavo, lebo niekedy možno, že sa to hodí, lebo nemám dobré skúsenosti tu s tou Wind Fury, lebo väčšinou hneď zomre a nestihne dať tie 4 damage, keďže dvakrát útočí. Uh-huh. A ten má lepšie štatistiky 3-3 na ten jeden aspoň. Ne. Tak, zoberme toho. Máme znova Emperor Cobra, Crazed Alchemist a Mana Addict. Keďže... mali by sme naháňať nejaké aj trojky, tak by som dal tú kobru. No. Kobru? No. A môže sa to zísť aj v late game, že ako niečo veľké budeme potrebovať zabiť, tak možno sa s tým podarí niečo. Ten Crazed Alchemist je veľmi dobrý, hej, len... Tiež skôr k tomu prístup deku, áno, kde môže prehodiť útok. Áno, tam je najlepší, hej. Tam sa najlepší. Takže ideme na kobru. Čiže tuto nám to hodilo zaujímavé, že no, ale ten Dark Iron Dwarf je skvelá karta, výborná. 4-4 za 4. Určite by som dal, a ešte prekvapí, že dá 2 tak niekomu, no. To sa hodí. To je veľmi dobrá karta. Ďalší Murloc, ale ten istý. Murlocov stačí. Ja neviem, rašovali Murlocmi. Vieš čo, teraz je dobre nejaké kúzlo dať, dal by som, hej, ten Shadowbolt. Nesmie chýbať vo výbave žiadneho Warlocka. Hej, to je veľmi dobré. No, toto je zaujímavé. Inmaster je dobrý. Inmaster není zlý, áno. Ani ten Demolisher není zlý, tak je to na tebe, čo vybereš, no. Či dávať 2 damage, alebo či každé kolo sa, že sa ten Inmaster akože bude klonovať na 1-1 impa, alebo... Zas ten Inmaster môže ho silencenúť hneď v ďalšom kole. Áno, môže. Demolisher dáva hneď damage na začiatku. No, keď ako ty začínaš, v ďalšom kole až. Áno, čiže áno. Môže silencenúť obidvoch. Čiže môže obidvoch, ale zase neviem, no. Ale to zase na tom, keď budeme sa pozerať, väčšinou. To je 1-4 a 1-5. Mne sa ľúbi ten Demolisher viac, lebo keby si mal prístať, tak si ho môžeš toho Inmastera pekne healovať alebo niečo s ním robiť viac, ale... Uh-huh. S Warlockom, neviem, by som dal tak si dáme, to Demolishera. No, RNG. Máme posledné 10 kariet, tak by sme mohli pozerať nejaké tie väčšie jednotky. Áno. Ten Ancient Brewmaster. Ten je dosť dobrý, no. Sice má len 4 života, ale je veľmi dobrý, lebo ti môže vrátiť akože... Poškodenú jednotku. Poškodenú, áno. Alebo nejakú, čo ešte raz chceš využiť, jej buff, alebo niečo proste, čo má nejakú špeciálnu abilitu, napríklad aj... Že kartu ťahať s tou... Má 5 útok a 4 život, čiže je to celkom dobrá cena. A je to také agresívnejšie, že má 5 než tá korytnačka, lebo tá korytnačka je dobrá u prísta, že si proste... Môžeš prehodiť potom útok a život. Áno, prehodíš si na 7-7 alebo tak, no. A tu by som radšej zvolil tohto, na ľavu. Á, toto sú samé... Ono nám to núti tých murlokov. Dneska je deň murlokov, no asi... Ale dal by som určite ďalší Shadow Bolt. Máme nejaký taunty na čom tak medzi nami? Vieš čo, taunty, keď budeš agresívnu hru mať, tak nepotrebuješ mať. Keď budeš mať, vieš, to je asi, myslím si, že netreba do toho asi. Okay. Možno, že nám dojde potom, ale ten Shadow, Bolt, Shadow Bolt. No, ten je veľmi dobrý. Taunt, Wind Fury a Wisp 1-1 zadarmo. Všetky tri karty sú dosť ďalej slabé. Ten Taunt má len 2. Aj keď tento Wind Fury není moc dobrá cena, lebo 6 mana za 4-5. Áno, a niekedy sa ani nedostane, ale neviem. No ale keď tam dáš tie portále von, tak budeš tak by bola lacnejšia. Za 4 trebárs. Dáme šanca. No, tak by som asi dal skôr to, lebo ten Taunt je dosť slabý, no neviem, ten nevydrží. Tak zoberme Wind Fury. Aha, ďalší Taunt, tak ten by som dal. Shinjin Shieldmaster, definitívne. Ten Taunt je dobrý. Siphon Soul, definitívne. Na to som hneď pozeral. To je na veľké jednotky, hneď zabiješ tým. No, tuto je to zaujímavé. Tuto by som asi zvolil. Keďže máme tie vyvolávajúce portály, tak by som zvolil nejakú tú najväčšiu asi, čo má. Silverhand Knight, ja ho tiež používam vo svojom deku. A dostaneme ešte, vlastne sú dve jednotky v jednej. Áno. Dostaneme ešte jednu jednotku 2-2. Čiže ako 6-6, tak to je veľmi dobre. Toto je zaujímavé, tu sú zaujímavé voľby, tie dve zľava myslím.
Venture Co-Mercenary. No. A potom tu máme Leper Gnome. Áno. Je ten, gnom není zlý, lebo on keď ho zabije, tak aj tak vždy dostane. A jednotiek máme, je dobre začať mať aj gnom, neviem. No tento má tú výhodu, že je lacný a má väčší status, teda útok a život. S tým, že má ale pre nás mínus, všetky moje jednotky budú stať o 3 viacej. Áno, ďalšie kolo už budeš menej jednotiek púšťať, ale zase môžeš to mať a môžeš to brať ako výhodu. On niekedy slúži ako taunt, že ho rýchlo chce akože nepriateľ zabiť čo najskôr, čiže ti ho zabije potom a ty už potom máš v pohode, že alebo keby si mal aj silence, tak by bol niekedy také kombo, že ho silence než vieš a nemá potom to. Áno, sú len také špekulácie, takže je to na tebe, buď zvoliť tú peťku alebo jednotku. Išiel by som po tej peťke, pretože máme áno, týka, aby sme mali viac tých, hej. Mana krivky. Áno, určite, hej. Zoberiem a máme ten peťku. Portál, takže Stonewind Champion. Dobrá jednotka, ale aj Power Overwhelming. A veľmi dobrá, ináč dosť dobrá jednotka, lebo je stealth a môže s ňou potom ešte na jedna. No môžeš dva niečo životy, zabiť. No. Áno, ale na jedna, vieš, ako tak je to na tebe, ale neviem, no. Všetky karty by som zobral, dobre. Tak nemáme sedmičku, čo ešte vôbec? Sedmičku nemáme a pokiaľ by sme mali veľa tých jednotiek, tak tento ich krásne bavne. Áno, tak by som ho dal, jasné, ale ten portál ho zvlácne ešte. Dúfam, že sa tie portály vôbec podarí dostať na plochu. Ešte máme dve karty na výber. Aha, tak by som volil teraz niečo nemoc mana náročné a asi by som išiel na trojku, lebo je dobré mať veľmi veľa dvojek a trojek a potom áno. Čiže by som dal tú trojku, aby sme mali nejaké a toto je čo sme dostali. Fúha. Zničí všetkých miniónov. No to je krásny efekt. To najkrajší efekt v hre to má. Ja som to mal a použil som to v arene párkrát, mi to prišlo užitočné, ale ináč ako ani moc ne. Ale určite pre Warlocka, keďže si ťahá karty, tak je veľmi dobrý ten Molten Giant, lebo keď máš už málo života, tak to máš skoro zadarmo, potom to stojí, to akože tú manu. Tak si zoberme Molten Giant. Jasné, takže to je asi všetko. Karty máme vybraté, dúfam, že dobre. A môžeme ísť na prvú hru. Krivka vyzerá dobre, máme dosť veľa dvojek, trojek, to je dobre mať ako je dobre mať viac dvojek, trojek, potom štvorky a som si všimol, že nemôžem ináč odklepnúť. Aha, nejaký bug, čo? Mám tu, že pridať niekoho a nedá mi to odklepnúť. Dá mi to zaškrtnúť, že môžem dať ho preč? To je nejaký bug asi, no to zase. Stále som si ináč všimol, že nefixli ten bug, keď dáš napríklad ten Direwolf Alpha medzi dve jednotky, áno, tak sa prehadzujú z jednej strany na druhú same. Čo je dosť problém. A ty máš zvuk v hre, alebo áno, som to naskôr stíšil, aby to bolo potom počuť vo videu. Okay, jasné, v pohode. Aby sme nemali ozvenu. Jasné. Tak tu by som vyhodil všetky tri, lebo to je úplne, potrebujeme nejaké dvojky, alebo nejaké Shadowflame, áno, potrebujeme niečo na začiatku. No, niečo tým urlokov by sa nám hodilo. Niečo agresívne, hej, na začiatok hodiť. 4, 3, no, tak to není moc lepšie, ale tak možno, že nám dojde urlok teraz. Uvidíme. Tak úplne nám to nevychádza, takže ďalšie kolo. No, možno, že prídu v ďalšom. Snaď tam nehodí niečo špeciálneho s kartou. Nehodí. Coin, čo dá za dva? Oh, krokolisk. To je dosť nepríjemné, ale v pohode. My môžeme dať potom. Chýba nám jeden do Shadow Boldu. Asi by som si potiahol. Potiahneme si kartu, dostaneme dva damage. Ešte v pohode sa dá. Chcem sa, že tí murloci sú všetci na konci toho deku. No, to nebude dobre potom. To akurát nevýhodné. Dneska je deň murlokov. No. Všetci dostali murlokov. Toto nevyzerá dobre. Tu je. Máme, super. Takže ich môžeme použiť a to je asi 6. Máme, moment, tento má Divine Shield. Áno, lenže ten môže s jedným murlokom ho použiť a zatiaľ by som si ju nehal, lebo no, ale vymenil by sa za dve karty. Áno, a ty murlokci tiež dve karty, vieš, to je tiež technicky, áno. Neviem. Uvidíme. Mali by, hej, za dve. Uvidíme. Či nebude on útočiť s jeho abilitou. Môže ale dať krokolíska sem, tým pádom ostane krokolísk, abilita. No a útočí ešte, to zniší asi tak.
Áno, takto som myslel, že on to zničí takto a zabije si aspoň jedného, dobre. A niečo sme aspoň spravili. No, dostávame dobré šupy. No, dobre, tak teraz máme 4, dáme hneď taunt. Ja by som dal asi taunt. No, dajme taunt, aby sme trošku to spomalili. Áno, tie údery, čo dostávame hneď na začiatku. No, to tempo, aby chvíľu si trošku aspoň si... Teoreticky by mohol vymeniť obidve za túto kartu. Pokiaľ nemá nejaké kúzlo. A už má 4, môže vyhodiť, tuším, že swipe. Ten dáva 4 damage. Áno. Swipe je, hej, buď za 4, alebo za 5. Teraz si už nepamätám, neviem. Uvidíme. Čo môžeme dať ďalej? Ďalej by som dal pri 5, keby sme mohli dať... Tu máme trojky, veľa trojek. To sa, neviem, buď je... Chýba nám nejaká dvojka, aby sme to mohli skombinovať s trojkou. Možno, že nám dojde ešte nejaké tí murloci alebo niečo. Ja by sa hodili konečne. Uvidíš, keď budeme mať 10, tak začnú chodiť murloci. Aha, hej. Keď nebudeme potrebovať. Škoda, že nemáme toho impa neviditeľného, čo každému dáva jeden život. Áno, ten je veľmi dobrý. Tak použil teda... to je klasika. 4. Zabije mi ten taunt. Hej. Čiže toto... No, tak dal si aspoň nejaký dal ten damage. Dal si damage, no. To zabil. A my dostaneme 2. Dobre, čo teraz? Molten Giant. No, ten za chvíľu bude zadarmo. Za chvíľu bude zadarmo. No, čiže máme 5. A čo by sa dalo z toho vyrobiť? To je... Ja by som zrušil toho 4-2, lebo ten nám tu dosť vadil, aby sme nedostali ďalší, tak by som mu dal asi Shadow Bolt, aby som... Alebo by som si, najprv by som si potiahol a potom by som uvidel podľa toho. Dobre, ešte raz teda. Si, no, nám nepomohlo, je. Shadow Bolt. Takže tak, no. Aby sme ho zrušili, vieš, ten town, lebo ten by nám moc... Dával šupy. No. Chcel by to niečo s chargeom. Áno. Myslím, že tam ale nič také nemá. Á, teraz za town. Asi na ňu. Nevadí. Teraz môžeme dať pekne Siphonic, aj keby sme chceli. A mohli by sme mu zničiť, alebo budeme ešte šetriť a môžeme dať aj, áno, to je tiež dobré. Alebo dve trojky, ale ktoré, tie trojky, dve sa dajú tiež. Takže problém je, že najprv musí byť tie jedna náplocha, oni buffujú niekoho iného. Nie, toto je štvorka, myslel som tu Scarlet, hej, a že by buffla, že by sme najprv použili tie dve trojky a potom by sme, Molten Giant by bol potom ešte lacnejší, keby... V ďalšom kole, ale tu máme ešte... Aha, damage, Demolisher. Tak to by som použil, hej. Tak dáme Demolisher. Áno. A ešte by som buffol toho Demolishera, no. Tak. Dobre, super. A bolo by dobre, keby odpráskol tohto. No, to by bolo super, hej. On bude strieľať až na ďalšie kolo, keď to prežije. Keď to prežije, no. Aha, čiže ale no. Ale uvidíme, no, že či ho zničí. No, tak toho zničí. Starfall? Ne. Ne. Silence. Sakra. Nevadí. Použil jeden silence, tak ešte budeme mať využitie. Zaujímavé. Už sme na tom dosť biedne. No ale Molten Giant už je skoro zadarmo. Za dva. Za dva. A ešte sme nemali ani... dobre. Čiže môžeme dať... ja by som dal... Nemáme taunt ináč, to nám chýba. No. Dáme toho Molten Giant, predpokladám. Jasné. Nech tam straší. Hej. A dal by som... Neviem, čo by sme mohli dať. No máme ešte 5 mana. 5, no a to nevyskladáme. Toto je 4. Mm-hmm. Ešte by... použiješ, v ďalšom by si použil kúzlo. Tak by som dal asi toho. V ďalšom použijeme to, aby sme zostali nejaký život späť. Hej, možno, že hodí nejakú veľkú jednotku. A s týmto by som neútočil. Alebo vlastne je to jedno. To je jedno. Už je silencnutý, tak môžeš kľudne, jasne. Stejne to prežil tak. No, takže to je jedno už, keď je silencnutý. Som zvedel, či tam má niečo, čo mi môže prasknúť za 8 damage, aby odpraskol Molten Giant. Môže mať ten, tú hviezdu, neviem, jak sa to volá. Že to nejaký Starfall alebo tak. Starfall, no tuším 5 alebo koľko to až ubere a potom by ešte dorazil s ďalším, ale... Teraz môže dať 3, alebo môže dať 5, 6 toho... damage priamo, plus niečo za 7. Áno. Čiže ešte by sme, toto kolo by sme mali prežiť v podstate, keď nedá niečo. A tak pohode. To nás zase až ide, tak... Ide priamo po nás. Ide. To je dosť nepríjemné, lebo na ďalšom kole už máme problém, ale zatiaľ...
No nič, musíme Siphon Soul, ale teraz ktorého? Koľko to uberá teda? To zabije. Ja to zabije, jasné. Čiže by som, určite by som odstránil, asi by som to tak spravil, že, čiže najprv by som dal ten Siphon, áno, a dal by som ho asi na toho, na Guru Bashino? Áno, lebo ten má veľa života a nemáme silence, čiže nemáme sa ho jak zbaviť. Čiže toho by som odstránil ako prvý. A keď toto použiješ, tak dostaneš ďalšiu kartu a uvidíme, keď dostaneme ďalšiu kartu. Nedostaneš kartu toto. A od tohto, keď použiješ kúzlo, hej, on má. Máš pravdu. Takže uvidíme, čo dostaneme ďalej. Summoning portál, ale ten to stojí. To sa nám asi nehodí. Momentálne ho nemôžeme dať. Áno, tak, už nemáme, takže... Že by som dal asi už... Môžeme dať ten... No, už by som ho dal, tak alebo... To mi vyhodí čo najviac vecí na plochu. Áno. A ideme sa zbavovať jednotiek. Jasné, jak to spraviť čo najlepšie. Toho by som nedal ešte o trojku. Toho by som dal... Takto by som to spravil. Tohto by som dal sem, tohto o tohto. Mne to ťažko ukazuje, že nikto to nevidí. Jasné. Čiže, vravíš, Molten Giant do... Áno, do Taunta, lebo ten uberá až 3. A tento čo... Tak, dobre, teraz tak, áno, super, dobre, tým pádom sme mu jednu kartu, sme to nejak prežili, ale za 10 nám snad nedá hneď teraz. Ne, to by nemal zabiť, pokiaľ nemá nejaký charge a ešte nejakú tú špeciálnu, to kúzlo, tak. V ďalšom máme 9 mana škoda, teraz a summoning portal. No, nemáme taunt, takže nemáme musíme taunt, hneď čistiť všetko, čo dá na plochu, no. Wind Fury. To je zaujímavé, áno, keď dáme ten portál, tak to by bola veľká pomoc, lebo to by 9, sme mohli hodiť potom 4 tie väčšie. By bolo 5, čiže niečo za 5, teda za menej 9, ako 5. Čiže áno. To by sme mohli dať 2 jednotky asi na plochu, 3 možno. Fúha. Niečo veľké ide hodiť, alebo viac jednotiek. On hral to, že... Dragon Link. Á, toto, no jasné. Zrašuje. Molten Giant. A to spravil chybu, si myslím, mal zabiť toho Molten Giant a neviem prečo to dáme spravil. Dáme summoning portál, vlastne nemáme nejak moc na výber. OK, no jasné, daj ho tam, budeme mať lacnejšie všetko. Ostáva teraz nám 5 mana. Mhm. Čiže určite by som použil 2 a 1, nie? 2. Čo najviac jednotiek, no. Aby sme mali, no tie 3 2. Jednak. A ešte tohto by som buffol, ktorého buffneme teraz. Čo dáva plus 2 na útok. My potrebujeme zabiť tohto, s týmto zabijeme tohto a s týmto. Ja by som zabil s týmto, aby ti tento ti prežije, keď zabiješ tohto. A buffol by som tohto a s tým by som mu asi do face. Čiže buffnúť gadgetán a áno. Toho by som išiel potom na face s ním, aby nám... Na ňo? Áno, na ňo. A s tým Molten Giantom na túto, čiže on prežije a s týmto... A Acid Swamp Ooze na Dragon Link. Toho obetujeme a tým pádom zatiaľ tak by som to asi... No uvidíme, či má niečo, čo za 5 damage nám môže šupnúť. Ja som chcel schválne rozložiť tie sily, väčší útok, aby sme nedávali útok na všetko, na jednu veľkú jednotku, vieš, aby nám ju náhodou nesilencol alebo niečo. No dobre, dal nám dve karty, ale ešte má 6 mana, ale... Áno, teraz to bude nepríjemné. Teraz keď chytí nejaké sakra, kúzlo a sme 4, ešte ne. A môže ďalej vlastný z útoka je po nás. Á, tak áno, vlastne to som zabudol. Tak nás to stálo. Stálo nás tá hra, ten začiatok sme mali veľmi zlý, takže to nás stálo hru, no. Nemali sme žiadny dobrý začiatok, takže, ale ináč by sme ho už potom preválcovali, no. Čo už. No, nevadí. Dajme ešte jednu. Snáď ďalšie bude lepšie. Dajme 3, dúfam, že všetky 3 neprehráme. Dajme 3, no. Pekne. Snaď nás nám to neskončí. No. Ale nevadí, no. Mne tam chýbajú troška taunty v tom deku. Asi sme mohli dať, ale ja som chcel taký, že aby bol trošku agresívnejší ten, no ne, ale uvidíme, no možno, že na niekoho to bude platiť. No lepšie. Záleží, ak si potiahneme. Keď si potiahneme 3 murlokov na začiatku, hej, tak ako keby sme vyhrali. Áno, tak to máme veľkú výhodu, no. Jak dlho to losuje? Mhm. Už to je dosť dlho hľadá, dúfam, že to za chvíľu. Ale nič, idem zavrať okna, aby sme tu nepomrzli. OK. Neviem, či sme nemali dať toho Rougea radšej, ale v pohode už.
A teraz už ťažko zmeníme. Ten Roach mi asi najviac ľúbi teraz varenia, on má také tie komba a to sa mi dosť ako, dosť s ním zábava, no ako. Hmm. Ale nikto nehrá arénu. Vyzerá to, že nikto, no. Všetci hrajú len asi. Teraz hrajú ten ranked, zmenili to tak, akože to je použiteľné, by som povedal. A ešte odmeny by za to mohli dávať, že čím vyššie si, tým máš viac, proste dostávaš. Aha. A oponent mal problém sa. Áno. Tu je because your opponent failed to connect. Takže s niekým sme sa nevedeli stretnúť. Hej, niekto to vylosovalo, ale on sa nevedel pripojiť. Tak snáď nám to teraz hodí skôr už niečo. Ono to asi čakalo na toho oponenta, kým sa on... Ak po menšej technickej prestávke sme späť, pokračujeme. Uf. Dúfam, že im nepadli servere zase. No, dúfam, že to nájde niekoho. A už, ach, už, áno, už taký to... sektam je, kde no, to vidieť. No, lagovačka, no. Aha, tak to použijeme Warrior. Aj to, ten... Aci Swampu úcti, no, ak sa volá. Á, konečne. Výborne. Toto dáme preč, 5K to je moc skoro. Jasné, jasné. Aj toho, no jasné. Aj, neviem, že Kobru? Či som... Dal by som preč a možno, že chytíš ešte lepšie niečo. Lebo Kobru zatiaľ nepotrebuje. Jaké sme mali šťastie doteraz, vieš? Uvidíme, no. Snaď chytíme ešte. 5, 4, 20. Zase toto, tak som nemal ani hovoriť. Nevadí, ale máme aspoň tú dvojku začiatok. Môžeme dať hneď s coinom Murloka. Uvidíme, čo vypadne z Variora. M9107PT. Má taunt, ktorý je zbytočný, ale lebo nedáva damage. Ah, tu je. To si treba ošetriť, keď dá potom zbraň. A... mohol by teraz ďalší turn dať zbraň, by sme mu to vyhodili. Tú zbraň potom. To by bolo akurát. Zneškodnili, no. Možno, že dá, no. Uvidíme. Sám ale nepodarí zabiť ten taunt teraz. To nevadí, to tak pohodičke. To zatiaľ sa s ním nejak... bude nám zavadzať. Toto už je trošku oné. No, to je dobré kombo. No, ale toto je dosť šitná karta, lebo... keď niekto dá secret, tak 1-1. Nože secret. Mm-hmm. Potiahneme asi kartu, predpokladám. Čo teraz? No, asi potiahnuť. A týchto dvoch nabúrame do... áno, áno. ...countu, tak. Keďže nerobí damage. Jasné. Á, je ty. Tak máme, až potom budeme mať nejaké lepšie karty. Ale zlastňujem sa na vás, som bol ten giant, vieš. Stále ešte není dostupný, ale máme aj na to dojde. Máme viac na ruke, no, takže. On má 3, potiahol už jednu? Neviem. A ne, on všetko vyhodil. On má samé zbytočné karty. To je nejaký začiatočník, vidíš, že tieto karty spolu nejak nejdu, nesedia, no. Nesedia, ale vieš čo, nemusí byť začiatočník, mohu mať veľmi zlý aj ťah kariet. Mohol mať, áno. Aj keď neviem, prečo si vybral tak, toto, určite boli nejaké dve lepšie karty. Pokiaľ nemá silence, tak je to úplne, no to je na nič. Môže to buffovať koľko chce. Dobre, ale možno, že má silence, vieš. Možno, no. Čiže dávaš asi toto? Toto buffneme Murloka. Dobre. Nemáme na výber, vieš. Jasné, kľudne. A vlastne máme tu možno, Divine Shield. No, na ňom sa rozbije niečo, no. Tak áno, by som dal to radšej lepšie. To, no. A potom buffneš na ďalšom niečo, keď presne ti tak, niečo presne vydrží. Tak. Ja som si tam nevšiml ani tú kartu. A uvidíme, keď vyjde zo zbraňou, ešte si budeme šetriť toho sliza, tak potom to tam... máme my nejaký AOE, sme zobrali? Že čo ne, práve, že keby sme mali ten Flame Strike, alebo jak sa to... nie je Flame Strike, ale vieš, ten oheň, podobné, áno, áno, ten áno. Hell niečo, tak to by bolo super. No, teraz by sme to využili, teraz má strašne veľa jednotiek, ale s tým nemôže útočiť. Teraz sa na to pozerá a zistil, že s tým nemôže útočiť. Tomu úbere má, s tým ani ide ti rovno. S tým nechce útočiť na jednotku, nechce o to prísť. My by sme to mali ale zabiť. Jasné, jasné. Takže, jak to spraviť? Mohli by sme vyhodiť taunt, alebo Yetiho. Ja by som dal aj ten taunt. Dajme taunt, lebo malé jednotky keď ide po nás, no tak aby nám... Tí to majú malý útok, pozabívajú sa o ten taunt. Zbavíme sa tohto, áno, týmto. Áno, toho by som sa, áno, tým pádom prežije, tak a neviem, čoho by sme sa ešte dva. No. Vieš čo, to má 2, to má 3, to má 4. Taunt ti nemôže s tými jednotkami zabiť, lebo tá nemôže naprava útočiť. Áno, tak áno. Neviem, že či by som mu zabil jednotku, alebo... Zabijeme mu jednotku, dobre. Nech nemá jednotky dobre, na ploche. Dobre. On sa potrebujeme ho vymlatiť z kariet a potom, áno, potom ho dáme dole. Jasné. Trošku to tam vyčistíme, on teraz... len aby toto nesilensnol. No, to bude potom dosť ako...
Potom budeme musieť Siphon Soul na to. No, no, no. Teraz sa nažerie Henten, go. Predpokladám, áno. Lebo teraz sa zabije tých dvoch v podstate. Ale to je v pohodičke. Dal si dva armor. Mhm. Že ten je mŕtvý, lenže ten má iba 3 života. Áno, ten s týmto 3-1 ho odpraskneme. Jasne, to odpraskneme. A ostane mu jednotka, ktorá neútočí. Áno, čo mu je zbytočný, hej, jasne. Ďalší úz. Áno, máme 5 many, tak čo by sme použili? Môžeme no, dať Tiger Tigra. Dobrý, áno, alebo ešte čo by sa dalo. Chillwind Yeti. Alebo 2 a 3. Swamp úz a áno, už máme veľa, bonus. Tak by som dal asi viac ich tam. No, no. Dajme Swamp úz. No, no, no. A buffneme tohto. Áno, áno. Aby nám vydržal trošku dlhšie. Super, teraz prídeme o ňu, to je v pohode. To nevadí, to k tomu to necháme zatiaľ. Jasné, to mu tam. Aby nás to ale neprišlo kusnúť do zadku potom neskôr. To v pohode, to zatiaľ nehaj, lebo zbytočne, vieš, budeš na ňom rozbíjať jednotky, takže keď nemá silence, on ešte nebude mať si myslím silence, no tak uvidíme. Má tri karty. No. Teraz určite čaká na silence, pokiaľ s tým rátal, že má... Uvidíme, čo dá. No, a 3 damage dostaneme, no, zlatí sa nám Molten Giant na 10. Je. Zatiaľ hra vyzerá veľmi v náš prospech, ale nechcem si myslím dopredu hovoriť. Čiže my môžeme zabiť hneď tú štvorkovú 4-4 s tou kartou, s tým kúzlom. Shadow Vault. No, by sme sa aj zbavili a tým pádom by sme šetrili naše jednotky. Potiahneme kartu? Určite by som potiahol. Zlatíme sa tam. Jasné, jasné. Shadow Giant, som chcel povedať. Molten Giant. Áno, áno, áno. A potom budeme mať aspoň, hej. Ideme rovno po ňom, budeme sa mlátiť o ten toho. Ne, to je zbytočné. Teraz ho už predbiehame. On teraz bude musieť dať niečo. Jedne, že by tam mal ešte ten, jak sa to volá, že všetky jednotky stiahne dokopy a... Áno, ten Brawl. Brawl sa to no, volá. No, no, no. A vypežie to iba jedna, to je tak nepríjemná karta. No. Teraz by sme potrebovali ten Siphon. O, tak toto tiež není zlá kombinácia, ale... Uvidíme, ale určite túto jednotku nedávať hneď ako prvú, lebo potom ďalšie, vieš, už budeš mať drahšie, takže jak by sme ho mohli odraziť? Čiže nehal by som si asi ten taunt a zabil by som s tými dvomi konečne. Áno, áno, aj to, hej. To je 6, potom vám ostane 1 a nie je to moc efektívne využitie many. No, ja radšej by som dal, teraz by som buffol a keď ich buffneš, ale zase to nezabiješ. Môžeme ich buffnúť, stejne o nich prídeme, keď budeme no, zabíjať to, týchto, no. Ale môžeme hneď vedľa hodiť potom Chillwind Yeti. Áno, áno, tak to by som asi dal. Alebo 5 a 2 by som dal možno. Ten Tiger viac potom uberá, ne? A ten bude 5 a 2 miesto 4 a 2, ne? To bude ešte lepšie, efektívnejšie. Môže byť. A on bude neviditeľný áno. A potom... Toto dáme definitívne medzi nich. Jasné, môžeme tam. Oplieskáme ich áno, o áno, áno. Taunt. Hej. A teraz dať ešte Tigra na a dáme Tigra sem no, V2, tým budeme bafnutého tohto, dáme pekne šupu za 5. Tak, dobre. Myslím, že sa nám celkom darí momentálne. Hej, vyzerá to dosť dobre, pokiaľ nebude... Uvidíme, čo z neho ešte vypadne. Hej, máme proti jeho zbrani aj protilátku, takže... Máme ten Acidic Swamp Us stále. Áno, to si dobre. Treba šetriť, lebo bude mať náhodou... Na ďalšie kolo môžeme dať Molten Giant. Áno, áno. Je to teraz má nič, to je v pohode. Čarne za 2. Toto je nič, to je nič. V pohode, to zneškodníme v ďalšom, takže nič v podstate nedal. Výborne, ostáva mu jedna karta, to už super. Moc veľa toho no, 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 a máme na výber nemá. Buffera. No, môžeme dať dve karty, možno Chillwind Yeti a Give a Minion plus 2 a tak. Problém je, že sa bojím, že toto je ten akurát ten Bravo. Áno, ja by som určite s Tigrom by som mu zabil toho, čo sa môže ragenúť, tak. Tým pádom nám zostane. A keďže tento náš tauntík má už tak málo, alebo by som niekoho proste mu dal plus 2. Dáme mu plus 2. Treba zjem, no, alebo neviem, že či to stejne bolo to dobré. Stejne to bullet magnet, ale urobíme tak, už je skoro mŕtvý. Na ďalšom kole ho dáme. A ešte môže dať Yetiho. Asi by som dal buff teraz, keď tak rozmýšľam na toho vlčíka, ale to je jedno v podstate. Uvidíme, čo z neho vypadne no, teraz. No. Nemáme škoda, že nemáme direct damage. A to je nič. To z toho nezachrání. No keď nedá teraz ďalší taunt, tak je po ňom. No, taunt alebo niečo. Už je mŕtvý. Dobre, tak to je GG. Dobre. Už by sa mohol aj vzdať. Dobre, vyhrali sme aspoň. Jedna prehra, jedna výhra. Dáme ešte tretiu hru do dokončenia videa. A uvidíme, ak sa nám bude dariť. No, keď chytíme takéhoto experta, nejakého podobného, tak
si myslím, že to bude pohodičke. My máme dobrú tú, tú late game, dosť dobrú máme, že tam máme tie vyššie jednotky. Áno, ale musíš mať nejaké jednotky na začiatku, áno, lebo potom však, to teba mláti a nemáš to čím doraziť. Máme doraziť. Aj dvojky, trojky, hej, len nejak nám nepadajú. Nech sa nedarí. Koľkokrát sme mali Murloka? Raz? Máme ich tam troch? No, zo začiatku, no. Á, ďalší druid. Nevadí. Serebrov. A? Zaujímavé. Takže no, by som toho Molten Giant ide definitívne preč. No. Obstate môže obstať, ne? A vieš čo, by som vyhodil, alebo neriskuj radšej, jasne. Radšej nie. Radšej neriskuj. Naše šťastie je vťahaní kariet momentálne. Áno. Peťka, no. Á, tak to je v pohode. Lepšie ak drátom do oka. No, snáď nám dojde ešte nejaká dvojka, to by bolo ideálne, keby nám došli nejakí murloci, alebo... Lebo jednu jednotku tuším len máme... Keby došli teraz murloci, tak by potom by sme mohli dať Direwolf Alpha medzi nich. Kobra. Á, nevadí, v pohode. Tak by som dal teda... Koneme sa na Beastar. Jasné. Klasiku. Uvidíme, čo s tým on narobí. Myslím, že nemôže dať 2 damage... Takto zo začiatku, nejsem si to prvý istý, či tam nemá kúzlo zadarmo, to je robí damage. Áno, to kúzlo, čo, hej, čo môže. Uh-huh. A má tohto, to je v pohode. To vyhodil troška blbo, lebo nemá žiadne ďalšie nemôže jednotky. Áno, to vyhodil tak narýchlo, aby to mohol proste. Vieš, čo by som spravil teraz? Asi by som ho dal, no, a toho vlčíka a dal by som po jeho fejsu, by som išiel, no. Ne, to sa ti neoplatí, hej. Určite? No jasné, lebo on ho prídeš od toho aj tak Raptora. Áno, má vlastne 2 damage, presne ako rádiš. Zabil, no. Radšej to speňažiť proti nemu ako ten damage, než... On bude zaručene útočiť na neho asi... Áno, alebo na toho vlka jedno s druhým, no. No, teraz bude na neho. 3-2, Aj v pohode, to sa dá potom zabiť s tým vlkom, alebo uvidíme ešte, čo dostaneme. Teraz nám chýba ten coin. Hej. By sa hodil. Ešte by som dal... Možno tohto. Dal by som ho a zabil. Máme šancu, že dorazí... No, ne, lebo keď ho napere sem... Áno. Použil by som vlka na ňoho. Na ňoho? Hej, na tú 3-2. Určite? Je lepšie, hej, lebo to proste on ti potom... Lepšie si nehať potom toho naživo. To je ešte lepšia jednotka, keď je akože na... Lebo on potom bude dávať damage. No určite dobre, som, lebo verím ti. Podľa mňa sa to oplatí dosť ako... Lebo on by ti toho aj tak zabil potom, no. Áno, ale dostal by 2 damage a potom by ho až zabil, ne? No, môžem. Hej, že tak myslíš, no, ale... Do vie, čo by s tým ešte urobil, no. A tak dostal 2 damage od dostal, Franku, no. Dostal, no, aj tak. Aspoň no, niečo. No, teraz by som to poistil tamtom pre istotu, aby nám ostal. Aby nám ten, hej, toho by sme šetri a to by som išiel po fejsu s tým, no. Presne tak. Aby mu zostali životy tomu. Lebo on bude pracovať na, proste. Ale už je 5 mana, môže dať swipe. Áno, môže, no. Tým by efektívne zničil. Hej, to... Ten Demolisher. Starfall, pekne. Výborne. Tak si to minul. Dosť neefektívne, no tak nič. Dostal sa aspoň na ňo, ale zase dostal 2 života. Neprišiel, sakra. Áno, lebo to robí iba jeden damage. Áno. Mám také problémy s násobilkou, počúvať v poslednej dobe. To aj ja niekedy. Ja tiež nejdem moci mať. Máme 5 mana. Teraz 5 mana, neviem. Asi by som dal možno toho... 3 a 2. No, dal by som to, jasné. Vyhodíme veľa jednotiek na plochu. Veľa malých jednotiek. S tým tomu šupneme. Áno, jasné, určite. Lebo on zaručene pôjde po ňom. Áno, pôjde po ňom. Tým pádom nám ostane kobra. Áno. Kobru ani nemôže zabiť. Kobru by nezabil. Mohol by, keby jedine, použil. Jedine, že by swipol. Ja tak neznášam ten swipe u toho druida. No, ten každému ubere. No, ja. To si mal pravdu, že teraz akurát swipe. Škoda. Ešte toto dal, tomu dá kartu. Pekne. Jaj, nevadí. Máme náskok trošku v živote, všetci nemáme toľko karet, ale môžeme si ťať. 6. Teraz by som išiel, by som dal asi tieto dve zľava. Čiže Silver Knight a... Lebo to Scarlet sa neoplatí, lebo on by s tou malou jednotkou by ti, vieš, vyhodil ten Divine Shield, takže... Takže tak, no. Uvidíme, čo dá teraz, či nedá nejakú veľkú jednotku, ale keď dá veľkú jednotku, máme... Máme malú kariet. Máme kam. Ale tak, vieš, máš Varlocka, môže si potiahnuť za dve, takže... Dobre, buffol to, takže na zabije tohoto. To, ale príde o kartu, aspoň no, tak. No. Nič, to je nič. Čo z neho ešte? Ešte ďalšiu jednotku. Ah, to sú také nepríjemné, no tak...
iba nám ten AOE dosť. Hej, hej, táto má Divine Shield, tak s ňou by som zabil toho 2 jednotkového asi. Dostane kartu. Neviem, či použiť ten Siphon na tú štyrku. Na tú štyrku, že ja tiež za tým rozmýšľam. Asi by som, áno, aby to tempo hry asi bolo také, si myslím, no, to bude lepšie. Tak. Aby sme zbytočne a máme... Dostali 30. sme aspoň nejaký život späť a s týmto teraz čo? Teraz by som ani neutočil na hej toho, no, na ňo, hej, tak. Zabiť ho nemôžeme tomu, jednotku, tohto golema. Takže v pohode. Zbytočne by sme prišli o jednotku. Teraz dúfam, že dostaneme nejakú väčšiu jednotku a hneď, aby sme ju mohli dať na plochu. Teraz budú chodiť všetci murloci, uvidíš. No asi. Sakra, taunt. Teraz dá silný taunt, ale vidíme. Ne, druidy sú nejaký moc proti tomu silný. No, dosť ako. Dobre, takže čo tu dosť... Aha, toto je dobré. Ale najprv by som dal teda tú trojku a potom by som dal hej, tak. Divine Shield. Teraz dať tú peťku, no. Takže to je asi najlepšie dať tak. Aby sme tam mali aj nejakú veľkú... Zase to jednostane nemáme viacej jednotiek, no. Takže to, že nám budú stať o 3 viacej. To už nám nevadí zatiaľ. No. On ho určite bude chcieť zabiť teraz. No. Aspoň zabijeme ten town s ním, keď ho nezabijeme. Pokiaľ ho nezostreli nejakým kúzlom. Alebo, hej, no jasne. Uvidíme, čo z neho vypadne. Už sme na 9 a celkom dlho. Hej. Má viac kariet, ale uvidíme, možno, že má nejaké o ničom kartu. My si budeme musieť potiahnuť kartu asi pravdepodobne v ďalšom kole. Však máme veľa života, ešte nám ani nezaujíme. My sme plní teraz. No. Neviem, nejak mu to dlho trvá, asi si odskočil. No to tiež taktika, že počkaj až úplne na koniec. No. A už niektorí tak trolujú teda. Ďalší town. Nech sa páči. Divine Shield, ide rovno po nás. A utočí po nás, dobre, to je v pohodičke zatiaľ. Yeti. Tak by som mu zničil ten väčší town s tým, s tou veľkou jednotkou si myslím. Tento? No, určite, lebo tá vydrží viac. A za 3 tomuto... Asi áno, hej, použil by som to, lebo... Nemáme aj tak na výber. Nemáme na výber, no. A neviem, či si potiahnuť kartu. Môžeme si potiahnuť, stejne môžeme dať Yetiho potom ešte. No. Summoning portál. Tak neviem, či ho dať. Môžeme ho tam šupnúť a bude to dobrý bullet magnet. Pokiaľ teda pôjde po ňom. OK, jak chceš, môže. Je to za 4. Mm-hmm. Ale radšej by som dal Yetiho, zase ten damage potrebujeme teraz rýchlo. Vieš, mu zničiť jednotky a potom by som dal. Teda až potom. No dobre, aby uvidíme. Sme mali, vieš, nejak viac jednotiek, aspoň nejak on. Teraz to zničí toho našeho veľkého s tým malým, áno, to sa mu... To mu vráti jednotku. Ale my budeme mať normálne už teraz, áno, aspoň. Ten má to. Ten má dobrý deck. Ten má len samé jednotky, to ako... Ten má dobrý deck, to nás dá. Vyzerá to dosť nepríjemné, no. Teraz to vyzerá dosť zle, keby sme mali nejaký... Ide rovno po nás. Vidíš, teraz by sme potrebovali ten, čo zabije úplne všetkých z celého presne. Pola. Presne. Čo už. Nevadí. Aspoň sa môžeš ohýlovať. Teraz by som dal ten portál asi a ďalšie jednotky by si mal tým pádom vlastnejšie. Ešte by som si aj potiahol. No, tu môžeš aspoň buffnúť toho Yetiho, aby viac vydržal, alebo... No, asi... Buffneme Yetiho, nemáme aj tak na výber. Mohli by sme dať ináč portálu. Aspoň 1-4, ja som by nejaký damage robil. Čiže z dáme si späť život, predpokladám. No, lebo má veľa jednotiek, tak... A vidíme aj toto, on bráň nemá. Jasne. Teraz mu musíš zničiť ten town s Yetim. Ti zostane 3. On tam má ešte toľko jednotiek, no. Uvidíme. Uvidíme, čo z toho bude. No. Vyzerá to dosť nepríjemné. Mám dve karty, ja mám len... Nemám žiadne. Dúfam, že už mu dochádza. Teraz počíta úplne brutálne, čo všetko zabiť, aby no, to... No. A ide rovno po nás. Ide rovno. To a do prčíc. To nám dal. Tak to je nepríjemné. S tým sa nedá nič robiť, no. Takže dve prehry, jedna výhra. Dve prehry proti druidom. No, to je akurát. Tak naschvál. Tak druidov dúfam, že už na budúce nedostaneme. Lebo už máme len jeden život. No, jeden život. Dobre, tak tu ukončíme video. Tu bol Vlado Portos s bratrancom Jurajom. Čauko, majte sa. Uvidíme sa. Presne tak, uvidíme sa neskôr. Čaute. Čauko.